Idem ti ukázať môj dennodenný chlebík. Ako sa robí biela plomba, čo ti tam vlastne ten zubár robí, veľmi v rýchlosti a veľmi zaujímavo. Poďme na to. Tu mi prišiel pacient s medzizubným kázom. Na jednom zube som to už videla aj pod mikroskopom, vidíš, že vyslovene to presvítá, že tam niečo je, ale na tom druhom zube som to videla iba na rentgene. Všetko si vyvrtám, všetko nie je to čisté, mám tu také špeciálne brúsky, vrtáčiky, zahladím si, musí to byť všetko krásne, hladučké a následne, keď to mám, tak môžem dať medzi zuby takéto špeciálne pliešky. Slúžia nám na to, aby som zuby nezlepila a aby plomby mali pekný tvar. Medzi ne si dám také malinké oranžové klinčeky, je to vlastne na to, aby mierne tie zuby odtiahli od seba. Dáme si kyselinu, čiže naleptám mierne ten zub, lebo tie biele plomby sa vleptávajú do zubu. Poriadne kyselinu umýjem, ak by som to dobre neumýla, zuby by mohli byť citlivé. Takže poumývam a následne dáme také špeciálne lepidielka, je to taký systém, dáme jedno lepidielko, ofúkam, potom dáme druhé lepidielko a toto je ten krok, ktorý keď zlyhá, tak ti tá plomba môže vypadnúť, takže to je veľmi dôležitý krok. A osvietime, voláme to niekedy ozovská lampa, šmolkovská lampa, pretože svieti na modro a pod ňou tá biela plomba tuhne. Keď to máme, tak zoberieme tú bielu plombu ako takú, je to vlastne keby taká plastelina vo farbe zubu, máme ich v rôznych odtieňoch, A2, A3, A3 je taký najčastejší na zadné zuby, poriadne to naadaptujem, máme na to rôzne nástroje. Ja si vždy robím najprv také komórky, ktoré vyplním tekutejšou plombou a následne to osvietím. Máme na to rôzne nástroje, štetičky, také fisúrky, také ihličky, aby sa mi proste s tým dobre pracovalo. Na konci si to osvietime, veľmi dôležitý krok. Potom povyberám, čo tam už nemá, pliešky, tie klinčeky medzi zubami a pozriem sa, či sa tam nenachádzajú prebytky. Tu sa nachádzali, chytila som do ruky brúsku a odstranila som si všetko to, čo tam byť nemá. Ak teda nie všetko mi zoberie vrtáčik, mám aj ručné nástroje, ktorým odstránim prebytky medzi zubami, aby si tam nezachytávala strava. Keď to máš odstránené, pozeráš si, či to všetko páči, keď sa mi to páči, tak na konci si to musím poriadne preleštiť. Preleštiť si to musím preto, aby to bolo čo najhladšie. Keď to už mám, tak vyskúšam na výšku a voilà, plomba hotová. Toto je môj dennodenný chlebík. Ak máš nejaké otázky, tak mi nechaj v komentári a budem sa tešiť pri ďalšom videu. Bye bye!